Volám sa Mária Kovalová a som jednou zo 7 statočných žien do Europarlamentu. Narodila som sa v Bystrom, okres Vranov nad Toplou. Pochádzam z robotníckej rodiny. Mám 3 súrodencov. Všetci sme boli rodičmi vychovávaní k službe druhým. Brat Štefán spolu so svojou manželkou Slávkou sa stali profesionálnymi rodičmi a popri svojich 3 deťoch vychovali ďalších 3 súrodencov. Mladšia sestra Janka je sociálnou pracovníčkou v zariadení pre seniorov. Najmladšia sestra Ľubka je opatrovateľkou. Som tetou 4 neteriek a 6 synovcov. A keď som sa nestala matkou, moji priatelia mi prejavili dôveru stať sa krstnou mamou ďalším 10 deťom. Keď som v socializme nedostala odporúčanie na vysokú školu psychológie, pretože som chodila na náboženstvo a mládež, rozhodla som sa nastúpiť na bohosloveckú fakultu. 6 rokov som pôsobila ako evanjelická farárka v Málinci a v Ozdine pri Poltári v Novohradskom senioráte. Už počas štúdia v Nemecku som sa zoznámila so sociálnou službou, diakoniou, ktorá ovplyvnila moje profesionálne zameranie. V sociálnych službách doma aj v zahraničí pôsobím už 25 rokov. V Mozambiku sme sa starali o dievčenský sirotinec, pomáhali pri humanitárnych katastrofách počas vojny v Juhoslávii, pri povodniach, alebo tsunami 2004 v Thajsku, alebo na Ukrajine a v poslednom období sme opäť pracovali v krízovom riadení počas pandémie. Niektorí ma poznáte z návštev vo vašich zariadeniach, niektorí ste mohli počuť moje vystúpenia v televízii alebo v rozhlase, v čase, keď som sa vyjadrovala v sociálnej politike našej vlády, k mimoriadnym udalostiam alebo v kampani Len srdce nestačí. Ako prezidentka Asociácie odborných pracovníkov sociálnych služieb sa už niekoľko rokov zasadzujem za kvalitnejšie sociálne služby, za bezpečné prostredie pre zamestnancov, ale aj pre vás, prijímateľov sociálnej služby. Hlavne počas pandémie sme sa spolu s manželom snažili realizovať opatrenia, ktoré pomáhali chrániť zdravie a životy všetkých, ktorí ste boli za múrmi pobytových zariadení sociálnych služieb. Pred 10 rokmi sme založili Akadémiu vzdelávania a výskumu v sociálnych službách, s ktorou chodíme školiť po celom Slovensku. Som garantkou nového učebného odboru, odborný opatrovateľ v Liptovskom Mikuláši. Nie som politička a možno aj preto som dostala šancu od novej, nezaťaženej strany Spájame občanov Slovenska kandidovať do Europarlamentu ako odborníčka. Ďakujem za mandát zastupovať tú najtichšiu a možno najviac zabudnutú skupinu obyvateľov Slovenska v Európskej únii, kde sa rozhoduje aj o tom, ako budú žiť ľudia so zdravotným postihnutím, seniori či chorí a chudobní ľudia. Viem, že pred voľbami chodia politici do zariadení sociálnych služieb, aby si nazbierali hlasy. Ja si vás nestihnem poobchádzať všetkých a verím, že ani nemusím, pretože to robím neustále a preto viem, čo vás trápi a čo trápi tých, ktorí sa o vás starajú. Ak mi dáte svoju dôveru, príďte 8. júna 2024 k volebným urnám a dajte hlas novej strane Spájame občanov Slovenska po číslom 6 a zakružkujte číslo 4 Máriu Kovalovú, aby váš hlas pomohol meniť svet k lepšiemu. Ďakujem, že ste si ma vypočuli. Mária Kovalová, kandidátka do Európskeho parlamentu s číslom 4.